Kresťanstvo nie je osobná vec. Nie je to iba medzi mnou a Bohom. Z veľmi jednoduchého dôvodu. Boh ma nevolá iba k tomu, aby som miloval Jeho. Boh ma volá aj k tomu, aby som miloval ľudí okolo seba. A nie tou filmovou láskou, kde sa stretnú pohľady a rozbušia srdcia. Ale láskou, ktorou mám milovať aj svojich nepriateľov. Je to láska, ktorá vytrvalo a cieľavedomo hľadá dobro toho druhého. V modlitbe konanie dobrého v dávaní, v žehnaní. Je to láska, ktorá nevolá k emóciám, ale k činnosti. A táto láska nás má priviesť aj bližšie k Bohu. Až keď sa z celej síly snažíte konať dobro, uvedomíte si, aký veľmi zlý v skutočnosti ste. A táto bezmocnosť vás potom môže priviesť k tomu, ktorý je zdrojom všetkého dobrého a snáď skrze nás aj iných.